Ahojte, milí moji kamaráti, milí známi, milí moji fanúšikovia. Chcem vám poďakovať za vaše nádherné blahoželania k mojim dnešným narodeninám. Veľmi ste ma potešili a you made my day. Takže veľká vďaka a ja vám prajem tiež len to najlepšie. A tak vás pozdravujem z tejto jarnej Bratislavy. Teším sa zo slnečka a budem sa na vás tešiť aj na mojich najbližších koncertoch. Tak napríklad najbližšie túto sobotu v River Parku budeme hrať Queen, ABBA a Coldplay, Ed Sheeran na sviečkových koncertoch s kvartetom Four Strings. Potom, keď sa vrátim z turné v Španielsku so Slovenskou filharmoniou, sa zase teším na kamarátov, ktorí žijú v okolí Banskej Bystrice. Tam budeme otvárať festival Bansko-Bystrická hudobná jar s našim orchestrom Hilaris 12. marca. Potom 15. marca sa na vás teším na našom veľkom koncerte Hilaris in Memoriam Šostakovič, kde budeme hrať môjho milovaného skladateľa. A potom 22. marca sa zase na vás teším na festivale Konvergencie, kde máme tu česť aj s orchestrom Hilaris oslaviť jubileum veľkého slovenského skladateľa Vlada Godára v Slovenskom rozhlase. No a potom napríklad na Veľký piatok ma môžete vidieť s našim orchestrom Hilaris v evanjelickom kostole, kde odohráme v rámci bohoslúžieb oratórium 7 slov Krista na kríži. Potom v apríli, v maji znova budeme účinkovať na sviečkových koncertoch 18. 19. apríla a 9. mája v Mojzesovej sieni budete môcť počuť Hansa Zimmera, rockové hity, opäť Queen, ABBA, Coldplay. No a potom tie ďalšie akcie to vám potom neskôr poviem. Takže zatiaľ sa takto na vás teším a ďakujem a prajem vám tiež krásny jarný deň.